Milí priatelia, dnes by som sa chcel venovať téme zdravotníctvo, ktorá absolútne spadá do kompetencie vyššieho územného celku, teda župy. Po intenzívnych stretnutiach s vami viem, že zdravotníctvo v našom kraji nefunguje, pritom sa vedenie kraja chváli, že vytvorili ukážkovú schému na podporu všeobecných lekárov. No vytvorili schému na podporu lekárov, a to v roku 2020, ale tak komplikovanú, že kraj za 2 roky pomohol a podporil iba 6 lekárov z celého nitrianskeho kraja. Toto je tak typické pre náš kraj, skomplikovať všetko, čo sa dá. Poďme ale k veci. My sme v našej obci totálne zrekonštruovali polikliniku z fondov Európskej únie. Zatraktívnili sme pracovné prostredie jednak lekárom, ale aj pacientom, čo neskutočne ocenili obe strany. A takto musí fungovať celý nitriansky kraj. Preto ako prvé zjednoduším podpornú schému pomoci pre lekárov, aby každý jeden lekár mohol dostať podporu v vašej obci, kde sa váš starosta rozhodne mať ambulanciu, aby nám už lekári neutiekali do iných krajov. Ďalej, koncepcia prerozdeľovania kmeňových pacientov po odchode lekára do dôchodku, tak ako to dnes rieši kraj, skončí. Nemôže byť pravidlom, že keď vo vašej obci lekár skončí, tak vaša zdravotná karta putuje k lekárovi, ktorý je 30 km od vás a pomaly 3-krát prestupujete, aby ste sa z vašej obci dostali k vášmu lekárovi. Táto lenivosť kraja po voľbách bude taktiež minulosťou. No a po tretie, je nevyhnutná komunikácia so zdravotnými poisťovňami. S týmito kraj nerokuje už asi roky a sú to práve poisťovne, ktoré zazmluvňujú nových lekárov. Sú to taktiež poisťovne, ktoré dokážu finančne podporiť lekárov a predĺžiť im ordinačné hodiny. Komunikácia s nimi je veľmi dôležitá, čo žiaľ naše vedenie kraja opomína alebo ho zaťažuje. Tých vecí, čo treba neodkladne napraviť, je mnoho a preto nastal čas veci začať riešiť. Riešiť ich pre lepší život nás všetkých v našom kraji.